Čaute ľudia, ja vás vítam pri novom videu. Budem sa snažiť spraviť taký krátky, stručný úvod, pretože sa pustíme do ďalšej úpravy na mojej oktávie. Ľudia, ktorí ma sledujú už pravidelne, tak vedia, o čom táto úprava bude. Mám to tu hneď nachystané, takže sa na to pozrieme. Jedná sa o túto AliExpressovú vec a to sú výduchy, alebo náduchy, alebo prieduchy, alebo ja neviem už, ako to mám nazvať. Tieto plastové hovadiny na kapotu proste. Chápeš? OK. Skúsim o tom povedať niečo veľmi v krátkosti, pretože už niečo som načrtol v predošlom videu, kde som... Čo som tam robil? Aha, zaslepoval som zadný stierač. Takže v tom videu to je. Hovoril som o tom, že tieto prieduchy, naduchy, výduchy alebo ja neviem čo, som objednával z AliExpressu, stali neviem, myslím, že do 30 eur, mám taký pocit, že taká bola cenovka. Musím povedať, že ten finish je veľmi dobrý, veľmi pekný, ale o tom som už takisto rozprával a nechcem sa opakovať, takže toto je vec, ktorú si nahodíme na kapotu auta. Pýtal som sa vás, veľa z vás mi radilo, čo sa týka týchto otvorov tu. Tu sú tie otvory, aby tam nešlo veľa vody, pretože na jednej strane je baterka a poistky motora, tak nakoniec som usúdil, že najlepšie bude zaslepiť tieto otvory. Uvidíme, či sa to podarí. Ak nie, ešte uvažujem aj nad inou alternatívou, že by tie otvory zostali a nejakým spôsobom sa tam spravil nejaký taký kanálik, kde by otekala voda. Viac menej uvidíme, ja som na to zvedavý, či sa to podarí. Ja verím, že určite áno, vydržte palce. Takže ako prvé si tieto prieduchy, naduchy, výduchy hodíme na kapotu a ďalej budeme riešiť, čo s tým, ale pravdepodobne ich zaslepím. Kucka, pozor! Nič sa ti nestalo? Čo si slepý, ty k***o? Bude to asi najlepšie riešenie. Uvidíme, nechcem predbiehať. Každopádne ideme sa na to vrhnúť, tak poďte so mnou. First ready to sell that shit. Champagne with the roof gun. Bump this jam back in Tucson. Think I got to get a move on. Never had much to lose, but you could do better with me in the middle of the road or the back of the Jeep. So baby, let's not talk about it. But I gotta know. If I take you down, would you really hold me down? I'd be your best friend. She just wanna hit me with a quickie by the pool, and I'm like, yes, ma'am. Got me feeling for your body, you might turn me to a yes man. Oh yeah, 80 and I'm 40, I'm a nervous bitch, I'm flyer than your ex man. Why you act so extra? Let me in your section, running through my mind. We got a connection, back home ain't the same. Your pops drinking all the time, you just wanna get away. Come hop up in my ride, two goofies on the run, couple 40s in the backseat. Spirits in my lungs, got my voice a little raspy. Turn me to a yes man, before we do this girl I got a question. If I take you down, would you really hold me down? I'd be your best friend. She just wanna hit me with a quickie. To your legs like oh my god, and let's go on a day like oh my god, when I'm back from LA like oh my god, oh my god, she still think it's I got all these fans, she's the only one I want, yeah, bless me with your mind, I might turn into a mom, yeah, you might get a pension if you work it for me long, yeah, it's gonna be a long, yeah, I don't know how to get like that, recognize my through my city with my people all around. Is you coming with me or you staying on the ground? Yeah,
Yes or no, how'd it go? Where your man? Do you got one on the low? Oh, you do? I don't know. Born in 1994. You still a scrub, but I still don't think you notice how to love. But I gotta know that if I take you down, would you really hold me down? I No ľudia, nachádzame sa na garáži, kapotu máme otvorenú, alebo teda reznutú. Sekundu, hneď vám to ukážem, len otvorím vrata, aby bolo viacej svetla, ale zatiaľ to máme v nejakom takomto štádiu. Hneď vám niečo k tomu poviem, keď sa otvorí garáž. Takže máme to v takomto štádiu, máme vyrezané obidva otvory. Musím vám povedať hlavne to, že ten prvý rez bol absolútne... Nebolo to nič príjemné, keď som si uvedomil, čo idem robiť. Teraz je na rade to, že chcem tu všetko odmastiť, aby to bolo dobre odmastené. Je to tu pekne zaprasené. A tieto časti, ktoré som rezal, lebo rezal som nielen kapotu, alebo teda tento plech, ale aj tieto nosné časti kapoty, takže to potrebujem dobre odmastiť a nastriekať, alebo teda potrieť nejakou farbou, ktorá by nehrdzavela. Takže toto nás teraz čaká. Musím povedať, že celkom to vyšlo. Takže máme tu dve dierky. Ja si myslím, že to bude vyzerať veľmi dobre. Už som si to tam prirovnával, tie výduchy alebo prieduchy, a mne sa to hrozne ľúbi. Takže ideme makať ďalej. OK, máme to nachystané, máme to prichystané na striekanie. Idem použiť tento ochranný lak na kov. Je to antikorozný sprej, takže myslím si, že to bude ideálna voľba, pretože ten podklad, čo je pod tým, je teraz nejaký taký dozelená. Týmto, že je čierny, tak to bude vyzerať o mnoho lepšie. Nebudem okolo toho tláchať, poďme si to nastriekať. Ak to všetko zaschne, tak to nalepíme. Konkrétne to budem pravdepodobne lepiť na čierny silikón. Prečo a tak, dôvody, poviem vám to na záver videa. Takže ideme makať. I just want blue nose, I just want euro. Smoking on good though, pizza from Pluto. Has it like Saturn, I didn't ring. Cayenne on my table, it's nothing you bring. I just want blue nose, I just want euro. Smoking on good though, pizza from Pluto. Has it like Saturn, I cannot fuck with these rat guys, dropping on as she baptized. Taking her bad boy ass, I think she in love with my cat size. Put her there all like bad boys, think giving her cash time. Don't get a hobby, counting these racks in my pastime. Got back on me, take a champion, man, with a tragedy. My bitch, you look a mess to be. I'm an angelical cavity. A strong ass me, Christians ain't telling shit. I just don't get to the Benjamin, spend it. OK ľudia, originál, je tam takáto páska obojstranná. Neodporúčam to lepiť na tieto pásky. Myslím si, že to dlho by nevydržalo, takže určite to idem dať dole. Dobre to odmastím technickým benzínom. Nalepím to na čierny silikón. Myslím si, že to bude o mnoho lepšia alternatíva ako tieto pásky, ktoré sú tam predpripravené. Takže idem si to nachystať. I'm in the big leagues, Tony don't miss me. Ballin' like Houston, ayy, feelin' like Whitney. I need a bag, bruh, send it through quickly. I'm making his dog, like I'm in the big leagues. Told him that I gotta go, dog. I'm riding a road, y'all. I think that I'm back in my bag now. So I need that go, y'all. Got hits when he throwin' a fastball. Just too quick for it, peeling off like the whip orange. Seen they effort this piss poor, I got too much, I gotta tend to. Car payments and the rent due. Told y'all that I'm 6 foot, but with the money stabbing, I'm 10'2". Too much shit I've been through, so I put it all in that rear view. Clean money in a black whip, got old problems with a friend's new. Yeah, I'm in the big leagues, told her don't miss me. Ballin' like Houston, ayy, feelin' like Whitney. Yeah, I need a bag, bruh, send it through quickly. I'm making his dog, like I'm in the big leagues. Yeah, told him I'ma hit it out of stands. I deserve another 100 bands. No ľudia, čaute, máme tu ďalší deň. Tento deň som chcel finišovať a robiť také už len detaily, ale všimol som si jednu vec, ktorá ma trošku zamrzela. Je to hlavne z toho dôvodu, že tie výduchy alebo náduchy alebo prieduchy sú z AliExpressu a nie všetko je tam podarené. Ja som si osobne túto neduhu všimol, až keď som to lepil na kapotu. Takže nebudem okolo to tlachať, ukážem vám, o čo ide. Ide o to, že tam tá strana
pekne licuje s kapotou. Ale táto druhá tu tiež docela licuje, ale z tejto strany je dokrivená strana, rozumieme sa. Je tu taká vonka spravená, čiže nelicuje to s tou kapotou, nechytilo to dobre a budem to musieť poriešiť. Nie som z toho nadšený, ale nemôže všetko ísť podľa plánu, no čo už. Snažím sa nevešať hlavu, je ma vidieť, či není. Snažím sa nevešať hlavu a nejakým spôsobom to vyriešiť, takže teraz už len odlepím ten výduch. Poslal som to na reklamáciu, každopádne budem sa snažiť to nejakým spôsobom upraviť, pretože aj keď mi to vyreklamuje a pošlú mi druhé, tak to bude trvať celkom dosť dlho a nepotrebujem tam mať dieru v kapote. Je to také sprosté, ale musím to doriešiť. Nemôžem to takto nechať. Takže nahriem to, skúsim to vyrovnať. Či sa to podarí, neviem. Uvidíme, ale ideme sa o to pokúsiť. Čau už. Tu je to pekne vidieť ten rádius, ktorý by tam nemal byť. To vidieť či nie? Sakra. Vidíme to? To má byť rovné a pritom je to zahnuté, ale stalo som zaostrený na seba. Čakajte. Ja myslím, že to vidíte. Takže teraz idem urobiť jednu vec, ktorej sa trošku obávam, že to nahrejem teplovzdušnou pištolou a nejakým spôsobom to vyrovnám, aby to bolo rovné. Trošku sa bojím toho finišu, aby sa nepoškodil, ale není iná možnosť. Ja musím povedať, že sa to podarilo, už to máme rovné, takže nebolo to až také hrozné. Nahrial som to, vyrovnal a už len to dobre odmastiť a nalepiť na kapotu. Takže nakoniec to ani nebolo. Takže ideme makať, nech to máme hotové. Ľudia, vyzerá, že sa to podarilo. Dal som to schnúť, teda dal som na to autobatérie, aby to bolo pekne pritlačené, aby sa to prilepilo tak, ako má. Vyzerá to nejak takto. Potrebujem, aby sa to pekne pritlačilo, ako táto strana. Z toho som spokojný. Takže myslím, že to vyjde. Nechám to teraz oddychnúť. Asi do zajtra to nechám v takomto stave. Potom už len doladím nejaké detaily a bude to hotové. Takže vidíme sa o deň. Seem like I had a good sleep in a long time. Smoking and selling, drinking and driving, paying attention to road signs. My mind go down bad, brain cells getting hog tied. Still worried about the lifestyle, how I want it all and it won mine. See, 4K trusting no niggas, I don't have love for no bitch. Keep all your hugs and your kisses, it ain't no leverage for me. It's just better for business, they playing my songs on the radio. A nigga had radio wishes. So people gon' hate, that's the way it go. They wish I ain't stayed as committed. Came in the game tryna make a name. For the rain, I play for percentage. I wanna wake up to some millions. I want them to think this a rental. I want that global exposure, cause I'm not the monkey who stay in the middle. Hate the way they portraying me, nigga. God, that know what you pray for me feeling. I met plenty who say they was with me. Ain't no way in the day I forgive them. Coke or Patron on the way to my liver. Roll up a blunt, find a way to forget them. Send her the dick, hope she know I deliver. You eat the coochie and booty for dinner. I'm not a pimp, baby girl, I'm a killer. Pistol tucked in like a motherfucker splinter. Come from the pistol, made runs in the center. They want me dead and down under the building. I got the shovel and rubber the building. Premonition saying what a time to be alive. But this here ain't no wonderful feeling. I had no doubts they would die from beginning. Then lost my mind, how y'all think that I'm winning? Can I survive? That's the same one I'm sending. Pushed all the whip, gotta thank for a minute. Mouth to feed when my stomach hurt. Got me killing instrumentals with a hunter's purpose. I'd admit the pain, I know you see it on the surface. Summer in the rain, bring a stain, no detergent. Gotta keep a thing, let it be, keep it nervous. Got a couple niggas on the clean, do you dirty. Early bird gang on the lean, bright and early. Been this way since elementary. You can miss me with negative energy. I'm on point like a straight line of symmetry. One middle finger up to all my enemies. Sip for kaboom on omnipotent entity. Still feel like Bishop to someone get rid of me. Still rocking true in the Gucci for Italy.
made me be like you. No ľudia, asi po troch dňoch, myslím, že 3 dni som to montoval, tam tie výduchy alebo náduchy, prieduchy na tú kapotu. Máme to teda z časti hotovo. Nemám tam ešte poriešený ten odvod tej vody. To si hneď povieme niečo k tomu. Akurát som auto umyl, idem sa pozrieť, kde tam natekla voda, kde nie, ale je tam taká tá protihluková zástena. Myslím, neviem, jak to mám presne nazvať, ale asi viete, o čo ide. Dúmam nad tým, že medzi tú protihlukovku a medzi kapotu tam nejaké plastové vedenie, aby tú vodu pekne stiahlo dole ku mriežke, ako je mriežka chladiču. Tam sa voda dostáva tak či onak, takže myslím si, že to bude vyriešené. Idem sa na to hneď pozrieť a doma potom vám niečo k tomu poviem. A rovno sa aj na to pozrieme. Nechcem, aby robilo. No ľudia, máme tu záver videa, len tak v krátkosti a v rýchlosti si niečo povieme o tom, čo som vlastne vystváral na tej kapote. Chcel by som prvorade povedať, že ja som toto robil nie kvôli funkčnosti, čiže ako dobre možno už viete, alebo teda ľudia, ktorí ma sledujú častejšie, tak vedia, že mňa baví skôr ten dizajn a nejaké také tie detailiky a hlúposti, ktoré na auto dávam, ale nie za účelom nejakej tej funkčnosti, ale za účelom toho dizajnu a vytvorenia si auta podľa toho, ako sa páči. Mne. Takže toto není žiadna obhajoba, toto je len to, aby ste pochopili tieto moje úpravy, čiže absolútne rešpektujem, že sa to nemusí každému páčiť, je to všetko samozrejme subjektívne a to je vlastne to, čo som chcel k tomu povedať. Pretože toto, čo som spravil na tej kapote, tak sa jedná čisto o dizajnový prvok. Čiže nerobil som to kvôli tomu, aby tam stal nejaký vzduch viac, alebo po prípade sa viac odvetrávalo, alebo niečo také. Čo sa týka funkčnosti, tak jedinú funkciu to má takú, ktorá mne napríklad sa páči, je viac počuť tú hrušku alebo šišku. Šiška. Aby som bol presnejší, tak ten športový filter. Je ho trošku viac počuť, viac sa rozozvučal a to je jedna z vecí, ktorá mne vyhovuje, pretože ja ten zvuk tej šišky mám rád. Čo sa týka dizajnu, tak ja som s tým veľmi spokojný. O chvíľu sa hneď na to pozrieme. Není to len taký malý detail, všimneš si to hneď na tej kapote, ale mne sa to tak páči. Prišlo mi to tam fajn a opäť mám pocit, že keď sa na auto pozriem spredu, tak pôsobí opäť o trošku agresívnejšie. Dizajn celého bude vyzerať úplne inak, predbiehať nebudem, čiže myslím si, že to bude všetko pekne ladiť, tak ako si predstavujem a už teraz sa na to teším, čakám na nejaké dodania nejakých vecí, ktoré potrebujem doladiť na tom aute a myslím, že to bude opäť niečo úplne iné. Takže môžeme si len tak v rýchlosti zhrnúť postup, ako som postupoval pri tomto. Bolo to hlavne tak, že som si vytvoril takú akéby šablónu, áno, bolo to z krabice od pice. Prišiel mi ten kartón taký dostatočne tenký alebo nebol až taký hrubý ako z krabice. Urobil som si teda šablónu, osadil som to na tú kapotu, obkreslil samozrejme a na druhú stranu, aby som dodržal tú správnu vzdialenosť toho výduchu, aby nebol jeden vyššie, druhý nižšie a podobne, som si urobil druhú akéby takú šablónu podľa kapoty a zrkadlovo som to otočil na druhú stranu. Týmto som získal viac menej presnú kópiu tej druhej strany, potom už sa išlo len rezať. V prvorade som si navrtal dieru, cez ktorú som priamočiarou pilkou potom rozrezal kapotu na to, aby som tam tieto výduchy, prieduchy, náduchy, neviem čo, osadil. Pôvodne som myslel, že to bude práca na také 3-4 hodinky maximálne a zabralo mi to nakoniec 3 dní. Takže nie vždy vyjde kadencia videí podľa mojich predstav. Musím sa viac menej tomu prispôsobovať, aby som to spravil dobre, aby sa nestalo napríklad to, že mi to začne hrdzavieť. Čiže jedna z tých postupov bolo aj to, že som to striekal antikorozným sprejom. Hneď po zaschnutí som potom sa vrhol na lepenie, lepil som to na silikón. Takže len tak v stručnosti, v krátkosti som vám povedal tento postup. Ak som niečo vynechal, alebo by vás niečo zaujímalo, tak mi to napíš dole do komentáru. Rovnako tak mi napíš, či sa ti to páči, alebo či to je už podľa teba cez. Opäť ma to samozrejme zaujíma a my sa teraz môžeme vrhnúť na to, aby sme sa pozreli, ako to teraz vyzerá. Poďte. I ain't worried about the problems, cause I'm always out here trying to get the dollars, yeah. A nigga had radio business, now I'm out getting radio listens. Conversation with radio bitches, the one from the pencil with radio wishes, yeah, yeah. I cannot believe the things that I seen, yeah. Smoking mirrors every time I see them, only thing is to see, yeah. But they can't deceive me, they can't deceive me. I'm fighting demons, I'm fighting demons right under the secrets. They cannot see me, they cannot beat me, yeah. Yeah. I tried to tell them and they couldn't see me. They couldn't hear me, now they finna hear me. Yeah. Push out the whip, get gone. Yeah. Sippin' on coke and Patron. Yeah. Smokin' one blunt to the dawn. Yeah. Freakin' black.
No, takže to by sme mali. Ja som s výsledkom spokojný. Napíš mi dole do komentáru, čo si o tom myslíš. Je to samozrejme všetko subjektívne, ale ja vždy, keď idem urobiť nejakú úpravu, tak si to predtým načrtnem alebo navrhnem na Photoshope a keď som s tým stotožnený a som s tým spokojný, tak sa na to vrhnem. Nerád robím síce veci, ktoré sa už nedajú zvrátiť naspäť, čiže keby som tie výduchy chcel dať preč, tak by som musel zohnať druhú kapotu, ale s týmto som bol tak stotožnený, že som si povedal, že mi to za to stojí. Takže už viac o tom, keď sa nebudem. Ak sa ti video páčilo, hoď mi like. Ak ešte stále neodoberáš tento kanál, tak stlač tlačítko odoberať. Pre teba to je tlačítko a pre mňa to je motivácia ďalej tvoriť a natáčať nové videá. Dokonca keď budeš toto video zdieľať, tak ti budem srdečne vďačný. By the way, pracujem na novom merči. Myslím si, že to bude stáť za to. Takže sledujte ma ďalej, či na Instagrame alebo na YouTube. A ja sa vám opäť prihlásim neskôr. Tak sa majte, čaute. Bad bitch with me, I'm gone. Yeah, Charlie finna get off gone. Yeah, already know where I'm wrong. Yeah, walk it till I fall. Money in my mind, no flash. Money in my mind.